Babiš reaguje na oktagón. Procházka si vyberá madrac tak, že na ňom najskôr zaspí a až potom ho kúpi a prezradila aj, kedy chce získať späť titul. Brito zabojuje o UFC, Oliveira reaguje na ukončenie z oktagónu, Carlos chce ukončiť kariéru a Deák pôjde do zvláštnej odvety. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Vémola sa v exkluzívnom rozhovore pre Ondreja Nemca vo Fightcast 2 rozhovoril o jeho budúcnosti. Vémola by sa rád predstavil na štvanici, potom plánuje obhájiť titul s jedným z dvojice Langer Popek a na konci roka si dať odvetu s Attilom. A potom by rád ukončil kariéru. Niečo, čo by sme z jeho úst naozaj nečakali. Ja si proste musím priznať, že moje telo už to nedáva. Chalanov, ktorých som predtým porážal, už nedokážem poraziť. Nedokážem dominovať. Každá jazda raz končí a toto bola veľká jazda. To však bude to grand finále. To bude ten môj posledný zápas, kedy sa s celou touto jazdou rozlúčim. Glisman doručil na oktagone 43 extrémne raritnú submisiu. Fan Suidama ukončil na obrátenú omoplatu. Napríklad v UFC boli v doterajšej histórii iba dve omoplaty, ale ani jedna obrátená. Podľa všetkého by Glismanové ukončenie na obrátenú omoplatu malo byť prvým v histórii MMA. O Glismanovom ukončení sa vo svete hovorí ako o jasnom kandidátovi na submisiu roka a na toto ojedinelé ukončenie reagoval aj ďalší špecialista na submisie, bývalý šampión UFC Charles Oliveira. Na Twitteri napísal stručne TOP. Glisman si výhrou nad Fansuidamom zaistil miesto v semifinále Tipsport Game Changeru a do semifinále postúpil aj Kozma po výbornom výkone proti Lohorému. Octagon 43 pomohol Octagonu prekonať hneď niekoľko rekordov. Instagramový profil Octagonu prekonal KSV a tak je Octagon teraz európskou organizáciou s najvyšším počtom followerov na Instagrame. Nočnú poturnajovú tlačovku sledovalo 45 000 divákov, Octagon 43 predal najviac pay-per-view v histórii organizácie a Kincel vs. Vémola je najstavkovanejší MMA zápas v Česku a na Slovensku. Octagon bude v lete organizovať v priebehu 2 dní 2 turnaje na štvanici a v predaji sú lístky už na oba turnaje. Andrej Babiš taktiež reagoval na posledný turnaj Oktagonu a zápas Kincla s Vémolom prirovnal k jeho aktuálnej politickej situácii. Určite ste sa dívali na Oktagon. Moja dcera tam byla, posílala mi videa, ale ja som sa koukal doma a bylo to napínavé. No a kdybych to přenesl do politiky, tak si predstavte, že proti Kinclovi by bylo 5 Vémolu. Jak by to asi dopadlo? Co myslíte? Ivan Buchinger sa po viac ako roku vráti do klietky. 7. októbra sa predstaví v Bratislave. Buky by mohol zápasiť v ľahkej váhe napríklad s Legierským, Kohutom, Dyrškom alebo v perovej váhe s Dohnalom či Viom. Keďže ale vieme, že Buky sa nevyhýba výzvám, nevylúčujem ani, že by si dal hneď odvetu s Kejtom. V Bratislave možno uvidíme aj odvetu Pukač vs. Broš. Obaja sa totiž po ich tesnom zápase v Prahe ihneď dohodli na odvete, aj keď bez promotéra Ondreja Novotného. Kaik Brito zabojuje o zmluvu z UFC. 20. augusta sa predstaví v Dynamite Contender Series. V Contendri sa predstavili napríklad Budaj, Martínek, Peňaz či Tereza Bledá. Teraz prišiel čas na Kaika. Octagon tak možno príde o šampióna veltrovej váhy. Brito pritom schválne nešiel do projektu Tipsport Game Changer práve kvôli tomu, že by podľa zmluvy nemohol odísť do UFC. Pravdepodobne už vtedy prebiehali nejaké rozhovory a teraz je to oficiálne. Novotný dokonca prezradil, že Brito dlho presviečal Octagon, aby mu zahrnuli do zmluvy, že môže odísť do UFC, pretože to je jeho celoživotný sen. Ja držím Britovi v Contendri palce a dúfam, že zvíťazí. Je to asi môj najobľúbenejší zahraničný bojovník Octagonu. Len ma teda mrzí, že dosť pravdepodobne takto prídeme o jeho duel s Kinclom. Vláďa vo svojom podcaste Podcast bez názvu v dieli s Ondrejom Novotným povedal veľmi zaujímavú historku s Jirkom Procházkom. Keď šli s ním na tréning, Jirka im povedal, že si ide kúpiť matrac a tam sa začali diať veci. A teď najednou, tá pani, sme hneď prišli, všude matrace a nejaká pani. Než tady zase usnete, jak minule. Minule tady spal 2 hodiny a on. A jak si to mám koupit jinak? Jiří, on se podívala. Ve 4 trénink je 1. Dejte si budík na 1, dejte si stopky hodina 30. A my, jo. A on se lehl na nějakou matračku. A on, a lehněte si, že nechce o nás slyšet. Prostě lehnem, tak jsme se tam lehli. Hodinu 30 jsme s ním museli ležet v tom obchodě. Jsme spali než to a ta baba, zase jste tu spal, to není možný. A on, takže tohle se mu líbí, že tohle je ideální, že tuhle by si vzal. Procházka pre Refresher prezradil, kedy sa chystá získať svoj titul UFC 5. Ja věřím, že na konci léta jdeme pro pás.
Tomáša Deáka čaká odveta v ACA proti Galájevovi. Majiteľovi ACA, ktorý v minulosti anuloval napríklad výhru Patrika Kincla, sa totiž niečo na ich prvom zápase nepozdávalo. V prvom dueli Galájev vs. Deák zvíťazil Tomáš v druhom kole na rear naked choke a snáď podobný výkon predvedie aj v odvete 21. júla. Poďme sa ešte v rýchlosti pozrieť na niektoré staršie správy, keďže minulý týždeň sme nevydávali novinky. Ngannou si konečne našiel angažmá po odchode z UFC a podpísal veľmi výhodnú zmluvu z PFL. Francis totiž za každý zápas získa niekoľko miliónov dolárov. Milan Ďatelinka má potvrdený ďalší zápas. 10. júna sa na RFA 11 postaví proti Ivanovi Vladimírovi, ktorý má bilanciu v MMA 10-10 a vyhráva hlavne na submisie. Lajoš kvôli dlhotrvajúcej chorobe musel odstúpiť zo zápasu s Millerom a už sa s ním pravdepodobne v klietke nestretne. Čínsky zápasník Lu Kai, ktorý dlhodobo trénuje v Česku, sa znova predstavil v projekte Road to UFC, ale bohužiaľ prehral hneď v prvom kole s Kaivenom Lee na technické KO. 3. júna sa koná najväčší turnaj KSV na Národnom štadióne vo Varšave s názvom KSV Colosseum 2. V jednom z prvých zápasov bude debutovať Brichta proti Kažečkovi, uvidíme titulové zápasy v ľahkej a bantamovej váhe, Pudžianovského, Materlu a tretí zápas Kalidova s Aškamom. Cez víkend sa koná aj UFC Fight Night s hlavným zápasom Kaikara France vs. Amir Albazi. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak máš k videu nejaké pripomienky, napíš mi ich do komentáru, zanechaj like a počujeme sa zase na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.